Tu. Naša škola. Tu. Ekonomické cvičenia. Naučili sme sa pracovať s účtovníckym softverom a účtovať v sústave podvojného účtovníctva. Tu. Cvičná firma. Rozumieme základom ekonomiky, manažmentu a financiám, čo nám pomôže v budúcnosti podnikať vo vlastnej firme. Tu. Administratíva. Dokážeme písať všetkými 10 prstami obchodné listy. Ovládame programy ako Microsoft Office, Canvu a umelú inteligenciu. Tu. Duálne vzdelávanie. Získali sme praktické skúsenosti počas duálneho vzdelávania v rôznych firmách. Naučili sme sa všetko, čo budeme potrebovať vo svojom budúcom povolaní. Tu. Zahraničná stáž. Vďaka zahraničnej stáži sme pracovali v medzinárodnom prostredí, naučili sme sa vytvárať marketingové stratégie, propagačné videá a komunikovať v cudzom jazyku.